Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Har Božie pače de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul Iisus Hristos. Amen. Nábožné kresťanské spoločenstvo, slova písma svätého prečítame dnes z Evanjelia podľa Jána zo 16. kapitoly, verše 16. a od 20. po 23. takto. Maličko a neuvidíte ma. Zase maličko a uvidíte ma. Veru, veru vám hovorím, vy budete plakať a nariekať, ale svet sa bude radovať. Vy budete zarmútení, ale váš zármutok sa premení na radosť. Žena, keď rodí, má zármutok, pretože prišla jej hodina. Ale keď porodila dieťa, nespomína viac na úzkosť pre radosť, že sa človek narodil na svet. Tak aj vy. Teraz máte zármutok, ale zase vás uvidím a srdce bude sa vám radovať a nik vám nevezme vašu radosť. A v ten deň nebudete sa ma na nič dopytovať. Amen. Cuvintele Sfintei Scripturi le vom citi și în limba română din Evanghelia după Ioan, capitolul 16, versetele 16 și de la 20 la 23 astfel. Peste puțină vreme nu mă veți mai vedea, apoi iarăși, peste puțină vreme, mă veți vedea, pentru că mă duc la Tatăl. Adevărat, adevărat vă spun că voi veți plânge și vă veți tângui, iar lumea se va bucura. Vă veți întrista, dar întristarea voastră se va preface în bucurie. Femeia, când este în durerile nașterii, se întristează, pentru că i-a sosit ceasul. Dar, după ce a născut pruncul, nu-și mai aduce aminte de suferință, de bucurie că s-a născut un om pe lume. Tot așa și voi. Acum sunteți plini de întristare, dar eu vă voi vedea iarăși, inima vi se va bucura și nimeni nu vă va răpi bucuria voastră. În ziua aceea, nu mă veți mai întreba de nimic. Amin. Acestea sunt cuvintele Sfintei Scripturi. Tot pe slov, písma svätého. Nábožné kresťanské spoločenstvo, bratia a sestry, v našom Pánovi Ježišovi Kristovi, som rád a vďačný Pánu Bohu za to, že sa znova stretávame v túto tretiu nedeľu po Veľkej noci. Keď to ešte nie je možné v tom pravom, reálnom spoločenstve v chráme Božom, tak aspoň takto, v tomto online priestore. Ďakujem vám za záujem a vytrvalosť. Napriek vonkajším okolnostiam a situácii, či už osobnej, celoštátnej alebo celosvetovej, poznačené v tomto období neistotou a starostiami o zachovanie zdravia, smieme ako kresťania prežívať tú pravú radosť zo vzkriesenia nášho Pána. K radosti nás nabáda aj latinský názov dnešnej nedele Jubilate. Radosť, ktorá vyžaruje zo všetkých spisov novej zmluvy, zvlášť však z najmladšieho evanjelia, evanjelia Jánovho. Ukrižovanie, vzkriesenie, vstúpenie, zoslanie Ducha Svätého, priam druhý príchod Pánov sú tu zlúčené do jedného, jednotného diania. Tak môžeme lepšie pochopiť, ako mohla byť dnešná perikopa z Ježišových rečí na rozlúčku, ukazujúca svojim časovým zaradením na veľkonočné udalosti, zaradená prvotnou cirkvou na tretiu nedeľu po Veľkej noci. Prečítaný text písma svätého opisuje jednu z najťažších situácií v živote učeníkov. Rozlúčka s milovaným majstrom. V tejto reči Pána Ježiša učeníkom nie je popieraná zložitosť, ťažkosť situácie. Nakoniec však predsa svetlo Božieho milosrdenstva zasahuje srdcia učeníkov. Milí internetoví diváci, predstavte si, že by vám jeden človek, s ktorým vás spája blízke, úprimné priateľstvo, raz povedal, že vás musí na neurčitý čas
opustiť. Niekedy sa znova uvidíme, povedal by pri rozlúčke. Skús byť trpezlivý, trpezlivá, kým neprejde čas rozdelenia. Kto by v takejto situácii nebol smutný, priam bezradný? Nuž v takejto situácii sa nachádzali učeníci pred Pánovým ukrižovaním. Slovo, ktoré sa v našom texte najčastejšie opakuje, je slovo zármutok, s ktorým kontrastuje radosť sveta. K nemu sa pripájajú slova o plači a nariekaní. Všetky tieto slova, zármutok, plač, nariekanie, vystihujú situáciu učeníkov a cirkvi Ježiša Krista v tomto svete. Situáciu, ktorou prechádzali zbory v dobe, keď Ján písal svoje evanjelium. Verše zo začiatku kapitoly nám ponúkajú verný pohľad do tejto doby. V druhom verši čítame: vylúčia vás zo synagóg. Áno, prichádza hodina, keď každý, kto vás bude vraždiť, domnievať sa bude, že tým Bohu slúži. A v štvrtom verši čítame tieto slova: ale hovoril som vám to, aby ste si, keď príde ich hodina, pripomenuli, že som vám to povedal. Tá hodina prišla. Kresťania boli naraz vylučovaní zo židovskej synagogálnej pospolitosti, čo bola vlastne ich cirkev uznaná štátom. A vydávaní boli rímskej štátnej moci ako nebezpečná sekta. Nuž a popri tom vonkajšom prenasledovaní doliehali na nich otázky a pochybnosti o mesiášstve Ježiša Nazareckého, ktorý by bol podľa tvrdenia nepriateľov skrachoval na kríži. Príčin zármutku, pochybovačných otázok, neporozumenia bolo teda viac než dosť. Či sa nenachádzame aj my, dnešní vyznávači Pána Ježiša Krista, často v podobnej situácii? Len 3 desaťročia ubehli odtedy, ako bol boj proti cirkvi u nás a v celom okolí štátnou politikou. Žijeme v demokracii, v čase slobody, vďaka Pánu Bohu, ale útoky proti cirkvi nie sú ani dnes zriedkavosťou. A v takejto situácii, v akej sa nachádza Pánova cirkev po svete, živý Pán vedie svojich vyznávačov pod kríž a otvára im výhľad ku vzkrieseniu a svojej ceste k Otcovi. Pripomína kresťanom svojej doby, ale aj nám dnes, že nastal veľký zvrat, nová situácia, o ktorej hovoria slová: máličko a neuvidíte ma, zase máličko a uvidíte ma. Kedykoľvek sa nás zmocní zármutok a pochybnosti, obráťme sa k nášmu nebeskému Otcovi v mene Pána Ježiša Krista. On nás vždy príjme a pochopí. Vie, že jeho verní majú na tomto svete mnoho dôvodov zármutku, že často nedokážu pochopiť zmysel Kristovho utrpenia ani zmysel svojich vlastných strastí. On však má moc preniesť nás za každým do novej situácie. On obracia náš zrak iným smerom, nie na zem. Do zármutku a trápenia, kam sme my náchylní väčšinou pozerať, ale k nebesiam, ku svojej ceste k Otcovi, ku svojmu víťazstvu nad smrťou, ktoré bolo vybojované na kríži a zjavené vo vzkriesení, od ktorého nás vždy delí len máličko. Podobne píše apoštol Peter vo svojom prvom liste v 10. verši 5. kapitoly: keď máličko potrpíte. Milí v Krista Pána veriaci, zármutok, plač a nariekanie sú v tomto svete a živote skutočnosťou. Na konci 16. kapitoly Jánovho evanjelia čítame známe slova: na svete máte súženie. Byť kresťanom neznamená teda, že by sme mali byť od týchto vecí ušetrení.
Nie, oni nás prevádzajú cestou, ktorou kráčal náš Pán a Spasiteľ k svojmu Otcovi a ktorou aj nás vedie v tomto svete. Avšak na tejto ceste nastal zlom. Nastal veľký obrat z mŕtvych staním Božieho Syna. Zármutok sa preto stáva radosťou, ktorú nám nikto nemôže vziať, ako sme čítali v 22. verši nášho textu. Tak aj vy teraz máte zármutok, ale zase vás uvidím a srdce bude sa vám radovať. A nik vám nevezme vašu radosť. Evanjelium je dobrou zvesťou o tom, že vo svete nastal veľký obrat. Radosť darovaná veriacim pomáha vidieť svet inak, nádejne. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal život večný. Vzkriesenie Pána Ježiša, ktoré sme len nedávno svetili, zmenilo veci navždy, pričom prináša takú radosť, ktorú ani útoky sveta nedokážu zobrať. Aké posilnenie pre veriacich v každom čase. Milí bratia a milé sestry, náš text končí slovami: a v ten deň nebudete sa ma na nič dopytovať. Ten deň nie je len deň, ale je to čas predznamenaný Kristovým vzkriesením. Je to nový vek, do ktorého sme vstúpili po Pánovom vzkriesení. Je to však stále ešte vek poznamenaný hriechom a jeho dôsledkami, bolesťou a utrpením. To všetko vzbudzuje mnoho otázok, na ktoré nemáme odpoveď a ktoré sa snažia Boží nepriatelia používať proti cirkvi a proti samotnému zmyslu viery v Pána Boha, jej opodstatnení. Či už sú to otázky zo svetových alebo cirkevných dejín, alebo otázky z dejín cirkvi či nášho vlastného života, otázky o nemoci, opustenosti, zrade. Sami sme si už položili nepochybne mnoho podobných otázok, alebo sme museli na podobné otázky neraz odpovedať. Také otázky tu boli a nepochybne zostanú. Sami o sebe nie sú hriechom. Pre zásluhy Pána Ježiša Krista smieme s nimi v modlitbách prichádzať k svojmu nebeskému Otcovi v nádeji, že z nás sníme ich bremeno. Tí, ktorí uverili vo veľkú premenu, ktorá nastala smrťou a vzkriesením Božieho Syna, dokážu vždy vo viere a v nádeji prekonať zlú moc a neodbytnosť týchto temných otázok. Unikajú z ich zajatia, ktoré inak človeka strhuje do hlbín skepsy a prázdnoty. Kristov kríž nie je pre nich ani prehrou, ani prázdnotou. Ale prenikajú do tajomstva Božej lásky, ktorá práve v Kristovom kríži víťazí nad hriechom, smrťou a diablovou mocou. Posilňovaný vierou k zastávaniu pravdy a k službe lásky. Pán Ježiš Kristus povedal: a v ten deň nebudete sa ma na nič dopytovať. Ak ten výraz, ten deň vnímame z perspektívy druhého príchodu Pána Ježiša, nebudú všetky zmienené otázky potrebné, pretože tam tvárou v tvár s našim Pánom budeme mať nepochybne odpoveď na všetky otázky, ktoré nám tu ešte spôsobujú toľko starostí a zápasov. Budeme sa tam môcť obracať priamo na nášho nebeského Otca a v modlitbe k Otcovi začne do temných záhad prenikať oslobodzujúce svetlo. Milí bratia a sestry, v každodennom živote nám je a bude dané prežívať mnoho skúseností, skúšok, ktoré nám spôsobujú zármutok, sklamanie, neraz aj plač. Aj súčasné obdobie pandémie
môžeme zaradiť do tejto kategórie skúsenosti. Napriek tejto skutočnosti Pán Ježiš Kristus nám dnes zasľubuje vo viere v Neho zásluhu Jeho slávneho zmŕtvychvstania radosť plnú, trvalú, radosť, ktorá sa nikdy nepominie. Nech by sa nepriateľský svet okolo nás akokoľvek snažil odobrať nám túto radosť, prekaziť nám ju, svet bude bezmocný, pretože Pán Ježiš ho premohol. Podľa jeho vlastných slov, na svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. V tejto viere žijeme a sa navzájom posilníme. A tak nikdy nebudeme zahambení. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Všemohúci a milosrdný Bože a Otče, ďakujeme Ti úprimne za dnešné spoločenstvo, za tieto tiché a nábožné chvíle s Tebou. Pane Ježiši Kriste, ktorý žiješ a viac neumieraš, zhliadni prosíme na toto naše online spoločenstvo a požehnaj slovo, ktorým si sa k nám aj dnes prihovoril. Ty si hlava cirkvi. Počuj, prosíme, naše prosby a modlitby, ktoré v tejto chvíli aj inokedy k Tebe vysielame. Ty si zasľúbil, že nám dáš, o čo budeme prosiť nebeského Otca v Tvojom mene. Ty vieš, ako často pochybujeme o tomto Tvojom zasľúbení, o sile našich modlitiev, o Tvojej pomoci. Chýba nám pevná viera a neotrasiteľná nádej, preto ťa prosíme, zošli nám svojho Svätého Ducha, ktorý by nás zmocnil a upevnil v dôvere v Tvoju moc a v Tvoju pomáhajúcu lásku. Daj nám sily, aby sme predovšetkým milovali Teba a milovali aj svojich blížnych. Aby sme sa vedeli k trpiacim skloniť v pomáhajúcej láske, ako si sa Ty skláňal všetkým, ktorí sa k Tebe utiekali. Ty sám naplň naše srdcia pokojom, radosťou, ktoré nič v tomto svete nedokáže narušiť. Ty vieš, koľkokrát aj do našich životov prichádza nepokoj, rôzne starosti, plač, zármutok. Pomôž, aby nám pohľad na Tvoj kríž priniesol za každým radosť a nádej. Prosíme, mocný Pane Bože, o zastavenie šírenia pandémie. Daj, prosíme, múdrosť lekárom, aby vedeli čím účinnejšie liečiť nemocných. A nám všetkým daj dostatok poslušnosti, aby sme si sami azda neuškodili, nevystavili sa zbytočne nebezpečenstvu. Ďakujeme lekáru nebeský za všetkých vyliečených, ktorí sa mohli zdraví vrátiť do svojich domov. Prosíme o požehnanie prác na poliach v záhradách. Tebe, ktorý si tvorcom celého vesmíru, ďakujeme za dáš a prosíme, zošli ho ešte v hojnejšej miere, aby neboli ohrozené naše tohoročné úrody a doteraz vynaložená práca. Do Tvojich svätých rúk sa aj naďalej zverujeme. Žehnaj nám, prosíme, Bože dobrý. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tátel nostru, ktorý ješ in čeruj, sfincia skrese numere teu. Vie un preciata, faca se bojata precum in cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri.
și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea în vecii vecilor. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Anahoniez, primite pojenanie. Milost Pána Ježíša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech ja zostáva so všetkými vami odteraz až na veky vekov. Amen. Harul Domnului Iisus Hristos, dragostea lui Dumnezeu și părtășia Sfântului Duh să fie și să rămână cu voi cu toții, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.